Kvalita lídov z kampaní na Facebooku a na Instagrame. Väčšine diskutovaná téma a nie je na to jedna určitá odpoveď. Vždy to závisí od kvality kampaní, od nastavenia, od lokality, kde kampaň propagujete, od kreatív, ktoré máte nastavené, či už sú to videá, statické fotky. Veľa závisí od ponuky, ktorú máte nastavenú a určite veľa závisí, a to je teda aj finálny faktor, od kvality vášho nastavenia v rámci vašej firmy. Čiže kto tí lídy obvoláva, za aký čas a tak ďalej. Je tam v podstate veľa faktorov, čo ovplyvňuje samotnú kvalitu lídov. Vo všeobecnosti ale platí, že ten človek, pokiaľ vyplní ten dopytový formulár, tak nejakým spôsobom prejavil záujem o tú konkrétnu službu a je len na vás a na vašom tíme, na vašom obchodníkovi, ako ten konkrétny dopyt, ten lead bude vedieť prekonvertovať. Čiže to je veľmi, veľmi dôležitý aspekt a od toho sa odvíja aj tá miera konverzie, čiže úspešnosti tých kampaní a tých leadov. Za mňa vo všeobecnosti platí, že netreba ten marketing brať ako náklad, ale ako investíciu. Čiže v konečnom zúčtovaní aj tak budeš mať tie kampane zapnuté, ľudia v okolí, kde budeš propagovať, sa dozvedia o tvojej firme, takže aj tak v konečnom dôsledku na tom nestratíš. Určite, čo sa týka jednotlivých týchto aspektov, tie si popíšeme aj v ďalších videách, možno jednotlivo a tak ďalej, a na čo sa sústrediť, na čo si dať pozor.